Popradskí hokejisti mali cez víkend na programe dva dôležité zápasy Tipsport ligy. V piatok cestovali k rozbehnutému nováčikovi do Michaloviec, no a v nedeľu privítali na svojom ľade rivala z Nitry. V piatok sa hokejistom HK Poprad v Michalovciach podarilo vybojovať aspoň bod, keď prehrali po nájazdoch 3-4. V nedeľu sa na svojom ľade postavili proti Corgoňom z Nitry s cieľom poprvýkrát v sezóne vyhrať v riadnom hracom čase. Išli si za svojím a už po 27 sekundách vyhrávali. Postaral sa o to po útočnom výlete fínsky obránca Jona Erving. V prvej tretine toho veľa Kamzíci s Orgoňom nedovolili a sami pridali druhý gól v 18. minúte. Magovac vysúval Svitanu a pred Hanuliakom nezaváhal Peter Bialončík. V prostrednej časti domáci len počiarkli, kto bude pánom na ľade. Po naskočení stresnej lavice v 24. minúte zvýšil v úniku na 3-0 Francúz Julien Leclerc a vyhnal Hanuliaka z brány. Toho vystriedal Juraj Šimboch. Aj ten inkasoval, a to v 28. minúte. Samuel Takáč zakončoval a sám aj vyriešil dorážku. Parádny výkon a bezradnosť hostí vyšperkovali Kamzíci v tretej tretine 5. gólom v 55. minúte. Opäť to bol Samo Takáč, ktorý prekvapil Šimbocha skrytou strelou a tak Poprad zdolal Nitru 5-0. Prvá tretina asi predurčila, ako ten zápas asi sa bude vyvíjať, nakoľko sme mali veľmi slabý pohyb, nechali sme sa vylúčovať a vpredu sme boli absolútne neškodní a super nám odskočil na 2 góly. V druhej tretine sme zlepšili pohyb, troška sme sa zdvihli, ale paradoxne v našej presilovke sme nezakončili a hneď hráč, ktorý skočil z trestnej lavice, dal góla a to asi tak zlomilo ten zápas a ten predbrankový priestor, sme sa vôbec nevedeli presadiť, všetko to bolo také z veľkej diaľky, či už od obrancov, alebo to domáci zablokovali a jednoducho ten predbrankový priestor sme dneska nevedeli na to nájsť cestu. Potrebovali sme už tie 3 body ako sol, lebo tá hra nebola až taká zlá, ako sa to ukazovalo. My sme strácali stále koncentráciu v nejakej tretine, buď to bola druhá tretina, alebo to bola tretia tretina. Tak jednoducho, ja som veľmi rád, že sme udržali tú koncentráciu počas všetkých troch tretín. Sme šťastní, pracujeme ďalej tvrdo, nie je to ešte ideálne a ideme ďalej. V piatok 27. septembra pocestujú Popradčania do Miškovca a doma budú hrať opäť v nedeľu 29. septembra, keď bude ich súperom Detva o 17. hodine. Toľko zo športu. Tešíme sa na vás opäť na budúce. Majte sa krásne a dovidenia. We'll be right back.